Stredná odborná škola na námestí svätého Martina je jednou zo škôl zo 6 európskych krajín zapojených do medzinárodného projektu Erasmus+. Študenti a pedagógovia nadviazali spoluprácu s partnerskými školami s podobným zameraním v Českej republike, Rakúsku, Turecku, Taliansku a Portugalsku. V decembri minulého roku sa v rámci projektu uskutočnilo prvé spoločné stretnutie v rakúskom Gensendorfe. Počas 2. marcového týždňa bola hostiteľom Holická stredná odborná škola. Projekt má tému ekologickú, ekológia alebo o životnom prostredí, ekológia a čo ďalej, ale má takých niekoľko alebo viacej cieľov. Okrem ekológie je to aj spoznávanie regionálnych kuchyň všetkých týchto krajín. Je to športové vyžitie, budú prebiehať športové súťaže, samozrejme také, aby boli aj skutočné, ale aj zábavnou formou. No a súčasťou, takou tiež dôležitou súčasťou sú workshopy, pracovné stretnutia, kde sa úplne vážne riešia niektoré témy. Napríklad teraz do obeda bude prebiehať workshop logo pre celý tento projekt. Bude sa vytvárať internetová stránka. V inej miestnosti pôjde workshop na tému s názvom Matka Zem. 9. marca sa v spoločenskej miestnosti školy uskutočnilo slávnostné privítanie partnerov a hostí. Pozdraviť a privítať prišli účastníkov projektu aj poslankyňa Národnej rady Viera Kučerová a podpredseda Trnavského samosprávneho kraja primátor Holíča Zdenko Čambal. V rámci prezentácie študenti Holíckej SOS bližšie predstavili svoju školu, mesto, región i našu krajinu. Jednou z aktivít projektu a hlavnou náplňou programu ďalšieho dňa bola príprava a prezentácia kuchyň typických pre každú zo zúčastnených krajín. Takže študenti si pre nás pripravili dneska z Portugalska. Hovädzie alentejo, čo je typické pre ich región. Hovädzie braučové na zelenine a s takými vysmažanými zemiakmi z čili. Ako dezert si pripravili, v preklade to je plúvanec ťavý plúvanec. Je to z kondenzovaného mlieka, vajec a je to na studeno, ako taký dezert, ako puding. A posledné si pripravili pre nich typickú klobásu chorizo, ktorú grillujú na nejakom alkohole. Zatiaľ sme pripravili polievku, konkrétne slovenskú kapustnicu, ktorá sa nám už dovára. A ako hlavné jedla varíme tu brinzové halušky, ďalej lokše s lekvárom a makom, fánky, šulance s makom a orechmi a honovníkov rezeň. To je vlastne bravčový rezeň, ktorý je plnený plnkou z brinze, zo slaniny a cibule. A questa mattina abbiamo cucinato. Dnes sme si pripravili niekoľko talianských jedál, napríklad cannoli siciliani a rezance s dubákmi a lasagne bolognese. Sú to všetko typické talianské jedlá. Študenti sa o svoje kuchárske umenie a pripravené jedlá podelili s ostatnými partnermi i študentmi Holíckej školy. Gastronomické špeciality podľa vlastných receptúr ponúkli na spoločnej ochutnávke regionálnych kuchyň. Trvalou pamiatkou na túto udalosť v histórii školy bude kuchárska kniha v anglickom jazyku, zostavená z receptov všetkých prezentovaných jedál. Súčasťou aktivít projektu boli tiež rôzne športové súťaže, spoločné prehliadky pamiatok mesta Holíč i okolia a celodenné poznávacie výlety za krásami Slovenska. Pri spoločnej činnosti počas celého pobytu účastníkov zo 6 jazykovo rôznorodých krajín spájal pri komunikácii jednotný jazyk, angličtina. Všetky tieto krajiny, ktoré sú v projekte, vo všetkých týchto krajinách sa v školách anglický jazyk učí ako druhý povinný jazyk, rovnako ako aj na našej škole. A tak vlastne všetci študenti sú na tom rovnako. Komunikácia celého projektu je v angličtine. Komunikujú v angličtine nielen študenti, ale aj učitelia. Naši študenti sú na tom celkom dobre.
Nemyslím len študenti z našej školy, ale celkovo si myslím, že na Slovensku sú študenti na stredných školách s angličtinou celkom dobre. Porovnávam s krajinami, ako je Turecko, Portugalsko, Taliansko. Musím ale povedať, že absolútnou jednotkou v angličtine na týchto stretnutiach sú študenti z Rakúska. Aktivity zúčastnených partnerských škôl v rámci projektu Erasmus+ pokračujú 9. mája stretnutím v Portugalsku. Nasledovať bude septembrový pobyt v talianskej Kalábrii. Vo februári budúceho roku je na programe návšteva v Turecku a následné ukončenie projektu v Českej republike.